Poďme sa spolu pozrieť do kúpeľného mesta Trenčianske Teplice. Súčasťou kúpeľov je bazén Grand, kde máte k dispozícii jeden vnútorný a vonkajší bazén, výrivku, divokú rieku či hydromasážne zariadenie. V hlavnom bazéne teplota vody dosahuje až 33 stupňov Celzia a pochádza z miestnych prameňov, ktoré zachovajú liečivé vlastnosti vrátane obsahu sírovodíka. Široká ponuka masáží sú skvelým doplnkom plávania a relaxu. V rehabilitačnom bazéne sú vodné bicykle, ktorých účelom je rehabilitácia bez zaťažovania klbov. Kúpele sú ideálnym miestom pre balneoterapiu a regeneráciu po fyzickej aktivite. V súčasnosti bazén Grand spája liečebný dom Krím a budovu rehabilitačný bazén. Kúpeľný dom Krím je najkomfortnejší kúpeľný hotel v Trenčianskych Tepliciach, kde vďaka dostupnosti procedúr, lekárskeho vyšetrenia, stravovania sa v rámci hotela a vonkajšieho vyhrievaného bazéna Grand vytvára atmosféru pohodlia a kľudu. Súčasťou kúpeľov je aj budova Hammam, ktorá v minulosti slúžila ako vaňový kúpeľ pre bohatú šľachtu a dnes je dostupná nielen kúpeľným hosťom, ale aj širokej verejnosti. Hammam bol postavený v marokskom štýle a hostia ho využívajú ako odpočívareň a miesto podávania masáží. Procedúry si môžete zakúpiť priamo v predajni na námestí, kde ponúkajú rôzne druhy balíkov. Prameň Ifigénia je jediný voľne prístupný pitný prameň v Trenčianskych Tepliciach. Keďže kúpele sa nachádzajú na námestí, o ponuku kaviarní, reštaurácií či kultúrnych podujatí nie je vôbec núdza. V blízkosti sa nachádza kostol svätého Štefana Kráľa, kde vedľa nájdete knihobúdku a na lavičke si môžete prečítať v pokoji požičanú knihu. V kúpeľnom parku si môžete spraviť pohodovú prechádzku, alebo pre zdatných turistov to môže byť východiskový bod na dlhšiu prechádzku horami. Medzi turistami sú obľúbené výstupy na Malý Klepáč, Janošikovú skalu alebo pod Čvirgom. No a ak sa niekedy ocitnete v Trenčianskych Tepliciach ako turista, mám pre vás zaujímavý tip na ubytovanie, a to Tree House alebo dom na strome, kde si môžete užiť noc v prírode.